Čaute, ja som Messi, my sme Fatal System Error a vítam vás pri našom novom videu Nevýhody točenia v lese. By the way, máme novú členku Zetiu. Poď sem! Takže poprvé, ľudia. Nie je nič horšie, ako keď sa na vás niekto z ďalky pozerá, ako by ste ušli v psychiatrickej liečebne len kvôli tomu, že sa rozprávate s kamerou. Vydrail vie, o čom hovorím. Takže po druhé... To dnešná mládež. Vybavené. Takže po druhé, hmyz. Zetiu! Áno. Mala si tam komára. Takže po tretie, zvuky z pozadia. Vy neviete, čo to je? To je ľahké. Traktor, vodička, kačička. Drž hubu! Natáčame! Nestačilo vám motorka, lietadlo, streľajúci pán poľovník a áno, s týmto všetkým sme sa dneska stretli. A poslednou nevýhodou natáčaním v lese je samotný les. Ani by ste neverili, koľko nástrah sa skrýva v tomto nevinnom prostredí vytvoreným matkou prírodou. Ďakujem vás za zhľadnutie tohto videa Potešíte nás každým lajkom a odberom. a naserete nás palcom dole. A to si neprajte. Adios!